Čaute Čaute všetci, jedna. sme späť, teraz Free For All hráme, nevedeli sme hneď nájsť najlepší server. Takže si si... Marty Drom, si robíš sranu, ty kokos. 3, 2, 1. Ja nenahrávam, sprav som, že by som, one, že môj hlas je automaticky nahrávaný. Ty no. Sorry, bro. No, pozri sa, čo je vonku a čo mám robiť. Čecha som zabil. O, Serus. Nice. Čo, full neon? Nice, nice. Počkaj, sorry, že tu tak kempím, ale vidíte vonku je Herriere. Sorry, že tu tak kempím. No, drbovaj. Lady, choj preč. Ježiši Kriste. Dám to sem. A počkáme si. Tak to má kempy, ale rábor. Ja? Ja vždy. Máš nastavený nuke? Hej, nastavil som si teraz. Poď, Herieris. Ooo, Lady. Vieš, ak to minule dopadlo, keď som to používal na mastu? Mám iba jednu, nie dve. To máš jedno, je to shotgun. Je na mňa! A čo? Ty vole, toto som mal na malé. Ja si to nestiaľ. Holy camper, jeden hnusný! Nie, neon! Neon? Neon, jaký spawn dostal pri mne? Oj. Hovorím, vy mi všetko musíte kasiť, na čo vás pozývam hrať? Nechávam. No a čo si mi včera urobil? Ja som si pozrel, kde má ten spawn, kde kempí, čo pre gunry a hneď som ho išiel zabiť. Povieš mi, jak si ma tam našiel, Lady? Zabíme si to nie. Počul som ťa, jak si to vyber. What the fuck? No, neon. Ale keď bola čo bude enemy, tak už vidím, jak ma to bude zabíjať. Hej, jasne, však všetko ničím ja. Kde šet? Všetko, že to zase bolo som zničil ja. Uuuuhohohohoho. Toto možno naberem normálnu zbraň, ale zlubou. Už mám Ninja Pro konečne. Dokoľko kilov je toto? Viem, ale malo to nebude podľa mňa. Tiež si... Nasáhraš, zastaviš to zbraňou, ha? Ha? Shit. Toto len mne sa môže stať. Ja ho načo skomendu, nemá to pomanáte. Desert Eagle si zoberiem. Galaxy. To čo je? To čo je? FB2. Normálne by, to podľa mňa tu je dačo proti komendu, bo ja ich najfujem a normálne už by som s komendom najfil všetkých. To bude dačo proti komendu. Kamoš, si to tu kempí so sentrinou? Chod tam. Ke komendo. To tam hodíme. Stun. Najaj, bože, všetko tam musím ničiť a potom zbiehať. Keď sa zabije, keď ho zabije, akým boss odvihol som ho zo zeme, hej? Prečo to tak ťažko verím? Naozaj som ho zodvihol zo zeme. Videl som minule, keď som nahrával. To som zdvihol zo zeme, to akým bol. Fuck you, last stand. Čo, jedna V1 už nemá šancu, čo? Čo, jedna V1, jak som ho vedieť. Som ho tam prekvapil. Po, kroky. Prvé som sa rozhodol, že drbem na ničenie ved. Ty lastenia. Garrier. Koho je určite Ferov, že? Jaaaj.
No moj, ale tak čo, hovno do toho, keď ma už zabil. Koľko je to vôbec hračov? Pále, ty! To som ja. Bitch. Profik. Výborné, výborné, lady, dobrý. Dobrý jízdo. Však fuck you last time. Dobrý. Hrajem to tak. Wow, to kotiel tam bolo, že ja som nevidel. Že kto je kto. A mňa si vyberie. No čo máš, to 1v1? 1v1, zo zadu, no. Cigán. Už sme to všetci mohli ukončiť, keby ma Lady nezabil. Nie, Neon, čo dostal ten spawn. To som tu už... A nezničil by mi headdo. Jaký kempel! Čo ti, Ziga? Teším, V2 není to, čo už bývalo. Že Ferry. Ty on v tej... Však ale toto je more... ...servery, ne? To je jedno. Ja som nespavnem a už zomieram. V kuse, ani nesmiem nikde vyleť. Počul som gariery. Tuto blízko pri mne púšať. Ty kemper, za tebou jeden. Ešte mu to hovor, keď som to ja. Umri! Čo? Jak na to nič netrafil? Oooo, ty bastardo. Lady, musíme ísť po Neonovi. No, bo ja pozerám na meno. No dobre, Neon, zabij ma. A ja si pozriem, kde kempíš. A dobre si pustil, keď tam je Harrier, aby ti ho zničil. What? Jasne, tebe... Bude tu tak, kde v tom doma. Tebe to ten Harrier nezničí. Aj, jaký spawn kill ma dal, more. Kde je ten Neon? Neon... Lady! Dobre, zabil ma konečne. To ty si ma zabil! Oho! Aha. Aha, už viem. Som doma je. Možno ísť. Ale... To nás chce zlnok. Čo môžu? A že nejsi. Čo? Však ale vedia, tak som bol mŕtý, ak sa to spôl... Ale ako zvláštnu otrčku. Môjho pohľadu sa pozera úplne niekde. Máš komando a ja som ťa vôbec nepočul. Oooo, Lady, nie. Tu sniperuje po mne. Čekuj ten spawn. Ešte vyskoč. Však vyskočil som, jak si teraz poprosil. Tento tu kempí so sentrinou. Určite zase. Jasné, že sa čudujem. Vykúkni. No, teraz budeš musieť vyskočiť. Nič. Do 40 kg to ide. Dobrý som, zase som prvý. Pozri, to som ja. Ne, ne, ne. A také podobné meno, Jerry. Ale to... Jerry Lady. Hm, 33. Ledit komentr, ja už nemusím robiť, ja som zavolil. Fero tu komentr. Keď Fero chcel tak strašne MV2 pozerať, že? Že? Čo? Ty si tam hlasujte pre MV2, pre MV2. Však ti tam všetci písali MV2, ty demon. Ja som sa Black Ops. Kutí! MV2, kutí! Čože? Ja som chcel Black Ops, a to by som nemohol s vami hrať. Nechce mi nejaký fanúšik kúpiť Black Ops. Mastového fanúšika, nech ti kúpiť. Nekúpi mi nejaký fanúšik? Určite taký dobrý. Spravím dlhšie to vo momentky. O minútku. Umri! No. Toto je nemožné. To je free fall? No, dosť! Dobre, ráno. Neviem ani koľko to už hráme. Chci, Ziga, Lady.
Kam skačeš? Trbujem na to. Kde si? Proč nemáš na tom silencer? Silencer by sa mi na to zišiel. Lebo som si to teraz. Na tejto hre ešte môžeš používať silencer bez toho, aby ti to nejak... Brhol demi. Ja tam mám level 70. Ja mám level 70, takisto postiel ako ledit. Čech. Ty vole, ledit môže. Čech si to tu... Toto není možné. Čo? Takticky kempím, vlastne. Takticky kempím vlastne. No keby sa teraz zistil do final standu. Áno, ráhni si. No ty si láhaš aj bez toho, aby som ti to povedal. A to final standom. Fuck you. Fuck you last stand. Už aj ledy. Yes. Si, hej. Ty kemper. Je pozerať. No, tam máme jedno. No, tam prísť. Prídem tam, tak ti písky rozbijem. Hej, jem psoch. You are... get owned. Dobře. Píši s tebou. Taký spawn tu. Aaaaaj, toto je nemožné. Aj nepočkáš, kým sa zregeneruje. Moje zdravie. Nikoho nemôžem nájsť túto náčku. No vieš, že keď si to troška... keď sa troška pohnem, tak umrem. Kým? Neonom. To bola tvoja P90-ka určite. Neon za tebou. Že... Masta, poď, vidí. Serem na teba, ideme. Motherfucker gentleman. O, Harrier, ty. Neviem. Jaj! Ne. Tu fakt nedá sa nič. Boha. Ja som vedel, že tam si, lebo som vedel, že si zabil Neona a hneď ak si pustil Harrier, som si typoval, že tam budeš. Nechaj ma! Všetko mi kazíte! Jebem, pič. Nemôžeš len nubov zabiť. Nie, ja som hovoril, že vôbec nechce natáčať, preto nie je medza. Poďme hrať, idem deathmatch. Takže more tvoji fanúšikom ani vedia, aký sú level podľa mňa. Oni kúkajú na... Shit. Čo máš ti, co? Nič, strel som do teba, ani hit som nedal. Ako si to tak nekem piček pozrali? Pozera mi jebali! Ale že si to dobre kempi. Zase! Zase! Damn it! Však če, more? Není to čo znovu? Nerob. Ja, jasne. Najfnem ja, najfnem on, ale jemu to zbrám skoro jak mi. Tu máš češ 4? Nie, ale počúvaj. Taký spray ti dám. Daj, divne, sú tu urobené najfie, lebo ja som mal normálne Commando Pro. No máš také... Nechaj ma! Shit! Ja neviem, kde si. To si robí srandu. On mi začne lesť! Kurvika! Keby... Keby som... Teraz nebolo, už by som to fakt asi vypol. Keby mi nezačal lesť, si mŕtvý, Fero. Ale nie som. Ale bol by si. Čo? Toto není možné. Vylez! Si for. Tak dojdem to. Kde sa si to kempi? Ty kempe. Tu je! Že kempe. Tak tu máš ty musík. Tu máš. Tak si padl to na nejakú ďalku? Ty si ma dal úplne na fezelku ďalku. Čo si? On zase. Čo je Čechuň? Fú, Ferry. Však zomri. Toto není možné. Toto není možné, pak. Moje šťastie, ty kokos. Na koho najtujem... Začnem strieľať dole, ty ho u toho dachto vyžere, teraz môžem čakať, skadiaľ sa spavne za mnou. Ček si to hore kempí, znova mi ho dachto vyžere, toho ten ma zabije. TOTO NENI MOŽNÉ! Aj, Ferry. TOTO... Aj, keby si videl, čo sa mne robí, toto není možné. Znova, kúriňa! Znova. UMP, nemá šancu.
Proto to čustí za pohody, vole. Zase hitujem ho prvý. Ja si dojdem kempiť, ja to sám. Oj, bože. Bože. Matka ti. Dej. Jaj. Kempe. Nice. Za mnou spawnu. Drž klubu, ty opečka. Takže chcel by som zase poprosiť Mastoj fanúšikov, či by mi k tomu Black Ops 1 nekúpili aj novú rámku, uľahadie obrazovku, ako to mi stačí. To akože pohoda. Ja sa s tým uspokojím. Kto má tu painkillera? Kto má tu ten zasraný painkiller? No má, ten pusek. Ja mám na každej klase kopiket. To není možné! To není možné, to len ja môžem mať také nešťastie. No, keď to bolo moje hadery, Maslov to zostrebuje moje jaksonej vezda. No kašem, na free for all nedávam nič dolevo na team deathmatch. Ček, jeden zakempen, jak ma nahitoval. A to ten si ma už iba dorobil. Aaaa, shit. Fú, lady. Poď sa ma. Ja som stal v stúňu. Toto není možné. Čo? Je to... Rage quit. Neeeeee. Točí sa mi hlava. To je zivé. Kto to vidí, že potom to pojedeme na Minecraft? To sa mi točí hlavne, to už je zle. Aaaa, zavri! Zavri! Ty! Ty! No toto po mne strieľa, nie! Tak to štyrka neletí, jak na Black Ops 2. Na Black Ops zahodíš sa spamu na... z Ačka na Cčko a tu pod nohy ti spáť. Cigan. Started from the bottom, David here. Started from the bottom. Pekne sme sa tam pozabili. Človek šebe kúpi hru. 50 eur. Kúpi šebe dve DLCčka. 30 eur. Boom. A je to najhoršia hra. What a logic. What the fucking logic? Ja mám ešte Season Pass. A hráme toto, chápeš? Čo, kovo toto je lepšia hra? A tak už... Nechaj ma! Zaskoči, Neon prvý. Bá to nikoho nebože nájsť. Tate. Bože. Prekvapuje ťa to, že budem prvý? Nemalo by. Ne. Prekvapuje. On ma preteruje! On ma preteruje! On ma preteruje! Skill 1061,76. Nice. Hej, vyskoč! Aaaa, shit. Pohode. Jaké pohode, boha? Teraz sa nevyskoč. Zomri! Čo Neon za chuj, Harry Erik, keď budeš killovať? Ježiš, ten tu stále kempí na tom spawne. On ma ešte ho spraví. Ó, počul som Harry Erik. Fuck that shit. Kde si ich pustil? Neon. Na, zomri! Ty kemper! Ty kempe! Čo? Tak mám hariere, tak nebudem asi rád. A čo teraz? Ja nemám nič. Až, veď vidí. Shit. Včerany ma ho... Kde si Neon? No ako ešte ťa dali. Najdvaný som! Vlastne ťa si dostal. O, flash. Nič nevidím. Jesi! Jesi, tu si! Ja ťa netrafím!
Som druhý. Pozrieme si ešte noob killcam. Rejčky to. Tam pozrieť aj dole si, ani ťa nevidí. Jasné, jasné. No tak to je všetko. Uvidíme sa pri ďalšej časti. To je všetko. Takže, čau te. Takže Black Ops 1, Full HD monitor, rámka. Ďakujem. Seva.